Toto je upgrade, ktorý zmení jazdu v tvojom aute, ale že kompletne. Tunak máme vyrobené koberčeky pre pána Davida. Sú to koberčeky na Škodu Octaviu 2008 ročník. Pán David si vybral takéto modré, prešívané šedo-béžovou nitkou s druhou odnímateľnou vrstvou takto čisto čiernou. Krásne mu to zakrie 100% podlahových ploch a 95% bočných ploch. V druhej rade sedadiel to takto krásne prekrýva aj tunel. V druhej rade sedadiel taktiež aj celé boky. Pán David si taktiež objednal ešte aj rohož na dno kufra, takto to vyzerá. Takže koberčeky pre Škodu Octaviu 2008 ročník kombičko, taktiež bez akýchkoľvek problémov dokážeme vyrobiť priamo pre vás, tak aby to sedelo presne na centimeter do vašeho autička. Čo je veľmi dôležité povedať, zisťovalo sa len, či pán David ako využíva auto, a tým, že ho využíva celoročne, preto sme mu práve doporučili túto druhú vrstvu, ktorá je práve celoročná. Obrovská výhoda, vie to vybrať, vyvapkovať, založiť naspäť, prípadne utrieť handričkou. Takže teším sa na vašu objednavočku. Klikajte, volajte, ahojte.